No. Takže teraz vám môžem ukázať, že nebudeme robiť tento valec, ktorý vlastne strihá, vidíte? Tá dvojka vlastne sa mení, sa strihajú ventile. Takže ten vlastne ostaneme stať v tom štádiu, keď sa vlastne striedajú, hej? A budeme štruovať tento valec, tretí. Vždycky to je tak, že keď prvý striha, šteruje sa štvrtý, keď štvrtý striha, šteruje sa prvý, a keď druhý striha, šteruje sa tretí, keď tretí striha, šteruje sa druhý. V týchto pozíciách vlastne by si mal nastaviť na mierkach, hej, požadovanú hrúbku vlastne tohto koníka a vlastne ukončenie vlastne, čo je ventil, takže tam musí byť vlastne vymedzenie na tomto traktore 0,25 plus minus, hej, tam je čosi pol. Takže tento je voľný, aj tento je voľný. Nesmie ísť ani moc ťažko, ani zase ľahko. Musí to ísť tak, takže musíte cítiť trošku taký odpor v tom, že tuto úplne idú ľahúčko, takže tu ich treba trošku prišteľovať, sú voľné. Ešte jedna dôležitá poznámka, vlastne tam ako je ten koník, tak na opačnej strane ako sa vlastne šteľuje, tak tam nie, ale na tej opačnej strane je vlastne matica, ktorá sa povolí a je tam šteľovacia skrútka, ktorou docielime vlastne to vymedzenie medzi tým koníkom a ukončením ventila. Ďalšia vec, keď vlastne dáme tú mierku a docielime to, čo potrebujeme, tú vôľu, tak nezabudnite riadne dotiahnuť tú maticu, lebo keby si ju slabo dotiahli, môže sa vám počas chodu motora uvoľniť a stane sa katastrofa, takže by vám zničilo motor, hej, lebo by sa nabúral ventil, hlava, samozrejme piesty. Takže na to treba dať pozor. Keď to doštrujete, treba to prekontrolovať, aby boli všetky riadne podotahované. Samozrejme, tú mierku musíte mať vsunutú v tom, aby ste nezmenili vôľu. Samozrejme, keď natiahnem, znova preskúšať, či je vôľa požadovaná, aby nebola moc, aby vlastne moc nezadrhovalo tú mierku a zase aby nelietala moc voľne. Musí mať taký jemný odpor, musí byť v nej, že keď ju tak poťahuješ alebo súvaš, tak musí mať taký jemný odpor, nie moc. Čím sú tesnejšie, tým je ten motor taký by som povedal, že ostrejší trošku, ale zase nie je to dobre, lebo potom, keď to je až nejak cez hranú moc, lebo sa vám môžu nabúrať vlastne ventile s piestami. Hej, hovorím, je tam tých 0,25 plus minus, tam bolo sa mi zdá pol. Hej, ja dávam tak ako treba. Mohol by som dať 0,20, ale dávam 0,25. Takisto to mám vlastne aj na tej Fortere, na tej Majorku, a traktorík ide pekne, nie je s ním žiaden problém. Takže toto by vlastne bolo asi k šteľovaniu vlastne ventilom. Motor máme nahodený, akože spravený, bude celý zavretý. Dali sme novú lamelu, sa dal som nové šroby, lebo boli na tie vlastne imbusáky a už také postrhané, tak som vlastne dal nové. Alternátor je nový, všetko, vlastne motor je nachystaný. Ostáva nám už len túto taká menšia robota s tým násobičom. Takže toto budeme mať pripravené a zajtra sa budeme vlastne venovať násobiču, dostať sa najskôr k nemu. Takže toľko k ventilom.